teda ako ho reprezentujú, tak s najvyšším štartovým číslom, s číslom 81, dnes štartuje Jakub Buček, Nina Otková. Reprezentujú Žilinskú univerzitu, Fakultu riadenia a informatiky a Fakultu elektrotechnickú. My poďme pokračovať ďalej, nech sa páči, ďalším tancom je tango. Thank you.
Potrebujeme vidieť ešte jeden tanec. Ja vám môžem prezradiť, že väčšina